počuť? Moskyto? Ani ten tu zatiaľ nebol. Takže sledujeme robota PIC, ktorý niektoré komponenty prevzal zo stavebnice LEGO, ale nariadenie nepoužíva tú známu NXT kocku, ale procesor ATmega. Jediný senzor je jednoriadková kamera. Tie biele LED diody, ktoré vidíte, slúžia na nasvietenie scény. Čaká, hej? Dobre, takže čaká. Po uplynu 10 sekúnd sa dvere otvoria. A vyzerá to, že pokračuje ďalej. Kamera, alebo riadková kamera je výborný senzor, len práve pri obchádzaní zlyháva. A prešiel. Takže prvý robot, ktorý prešiel celú trasu.